Vítajte opäť pri šachu. V tomto videu si ukážeme, že ak máte vyhratú pozíciu, nemusí to automaticky znamenať aj to, že tú partiu vyhráte. Obzvlášť, ak poceníte poslednú fázu partie, na ktorú sa dneska pozrieme a keď nebudete teda bojovať až do konca. Čaute, volám sa Štefan Mazur a v tomto videu si ukážeme pár príkladov z mojich vlastných partií kde som teda stal aj na prehru a som to dokázal nejak zvrátiť, alebo aj ja sám stál, som stal dobre, alebo teda na výhru a ešte som to aj prehral. Tak dúfam, že sa z toho dá aj niečo poučiť, tak poďme na to. Takže jednotlivé ukážky budú z mojich vlastných partí, ako som vravel. No tu v tejto pozícii som čierny a posledný ťah bieleho bol teda jazdec B6, zobral tam tú väžu na 8 a vrácia sa naspäť. Keď si tak v rýchlosti pozriete tú pozíciu, tak zistíte, že biely má figúru a dvoch pešiakov viac a čierny za to nemá žiadnu reálnu kompenzáciu. Možno trošku tie čierne polia chce využiť, ale v skutočnosti to samozrejme za ten materiál nestačí a biely stojí úplne luxusne na výhru, môže to vyhrávať rôznymi spôsobmi. No tak poďme sa pozrieť na to, ako ten biely to postupne začal kaziť a podľa mňa preto, že stratil takú koncentráciu alebo stratil taký možno zmysel pre dôležitosť rozhodnutia že myslel si, že sa to vyhrá hoci ak tá partia že sa vyhra sama ale v skutočnosti v tých situáciách keď ten súper stojí na prehru tak začína robiť problémy začína možno komplikovať pozíciu no niekedy to nevyhráte jednoducho tak poďme sa na to pozrieť ja som išiel veľa C7 s tým, že chcem ísť teda asi na, na, na C2 ale tak to sú len také také nejaké chábe pokusy o kompenzáciu. Veža E1, král H8, takto. Zobral som teda na A5 pešiaka, dobre. Tu po B5, tu, tu som zobral druhého pešiaka. Ale toto ešte neznamená, že biely to za začal už kaziť. Hej, lebo ja som vymenil čiernoplného strelca silného, vymenil som teda jednu figúru. On ide kôň B4, ide jazdcom na C6 kde bude mať silného jazdca, chce ísť H4, H5, samozrejme tu dominuje po G stĺpci, takže stojí bieli na výhru naďalej s figurou viac úplne pohodlne. Inak ten gest tlpec, no ja som hral kráľovskú indickú, čo je jeden, jedno z mojich obľúbených otvorení a síce som úspešne obetoval tam tú vežu na A8 a chcel som mať za to nejaký útok a nakoniec to dopadlo tak, že z toho útoku som iba otvoril G na seba, takže no niekedy tá kráľ, kráľovská indická nedopadne úplne podľa predstav, takže to je jeden z tých prípadov. No A5, kon C6, dáma F6, no a teraz teda zobral mi tohto pešiaka dobre, tohto druhého mi zablokoval, ja čakám, veža D3, alebo no nie, že čakám, ja, keď odíde tou dámou niekde, tak chcem nejaké, veža bere D1 dáma bere F3, také, také akože taktické motivy tam, takže musí to F3 kryť, no a išiel H4, dáma F4, H5, tu sa vymenili dámy a kóne F4, No a tu tá kompenzácia čierneho už začína trošku byť citeľnejšia, jednak kvôli tomu veľmi silnému jazdcovi na F4 a jednak, že má pomotané figúry ten biely, že není jasné, ako tie figúry vlastne má rozmotať. Lebo strelcom nejak nemôže, môže ísť na C2, tu príde veža C3, kráľa niekde tu možno dať, akože asi sa to dá, ale nie je to už také, také úplne očividné. No išiel veža E1, ja som išiel takto, G1. Tu som si ešte dovolil takýto luxus, že vlastne som zobral na g5 a vrátil som sa, f 4, čo je akože nevydané, že si môžeš, môžete dovoliť taký, takéto 4 ťahy jazdcom. Ale tak pozícia to dovoľovala, no a tu som išiel b3, b2 a po z d1 super ponúkol remízu, kde už ako keby proste zaťahol ručnú brzdu a si vraví, že aspoň, aspoň to remizovať, lebo ešte, ešte by to možno prehral. No asi by to neprehral, ale není jasné, že fakt, že ako Bielý má ďalej toto, toto zlepšovať tú svoju pozíciu. Ja by som išiel asi veža C1, on možno král F2, sa môžem vrátiť na C3 a Bielý naďalej ostáva pomotaný tými svojimi figurami. Nemôže zobrať, lebo kvon 3 vidla, takže tu už proste radšej si povedal, že aspoň aby remizoval. No. Tak ja som sa opýtal kapitána, lebo to sa hralo na Mitrope, to je súťaž družstiev, a on teda kýval hlavou, že určite, určite zober a remizovali sme 2-2. No ale samozrejme úplne prehrá tú partiu, tak poďme sa na to pozrieť, že kde to mohol biely teda vyhrať. Jeden z jedna z možností je ísť teda B3 s ďalším jazde C4, aby toho jazdca si dal na C4 a vlastne, aby tam nestratil tých pešiakov, tak môže toho urobiť tak. Poveža C2 v skutočnosti môže ísť aj tak konce 4 lebo toto je dáma E6 s ďalším kon bere D6 a kon bere E5. Tam, tam, celé to mi proste padá, to je úplne prehraté, ale dobre, toto nie je také ľahké, môže tu ísť aj F4, alebo teda možno tu v tejto pozícii môže ísť F4 po ebf F4 prichádza E5, keďže tento jazdec je vo vesbe má, figuru, má materiál viac a ešte aj, ešte aj lep, lepšiu pozíciu lepšieho krála a tak ďalej napríklad kráľ H8, ešte môže ísť E6 takýto voľný pešak, nejazdíc potom ide na D7 toto, toto sa dá rôzne vyhrávať ale poďme ďalej teda, dobre, toto je v poriadku všetko, koň B4 tak, tak, no a tu nemusel brať na A5, veď on môže hneď ísť to H4, čo išiel ja by som išiel možno aj tak dáma F4, lebo hrozí mi H5 no a teraz môže ísť Nemusí teda meniť dámu, môže ísť dáma C8, král G7. No a myslím, že opäť môže ísť H5, keďže vlastne tam samozrejme chce získať ďalšiu figúru. Ja ešte mám tu takú fintu, ešte môžem ísť vežať C2. Že keď vezme, tak tu mám väčší šach. No ale zahrada má H3. No a nič z toho teda to je úplne prehraté. No. Mo mohol takto, hej? Úplne. to, sa môžem vzdať každú, každý moment. Ale on teda zobral na A5, čo je dobré, OK. Teraz veža D3, zase H4, dáma F4. No a tu je podľa mňa najkľúčovejší moment, že on vymenil dámy. Keď máte ma viac materiálu, tak viete, že je dobre meniť, meniť, teda figúry, aby ste išli do koncovky s tým materiálom viac. Ale tu zrovna v tejto verzii tá koncovka je celkom sympatická pre čierneho. No a keď by nechal dámy, tak ja mám ešte problém s kráľom. V podstate k výmene dám sa dá povedať asi to najdôležitejšie, že meníte vtedy dámy, keď máte slabšieho kráľa. Keď máte lepšieho kráľa, tak nemeníte dámy. No a tu ten bieleho kráľ asi je lepšie skrytý a čierneho je viac oslabený aj kvôli tomu, že má teda menej figur čierny tak nemo, nemôže ho až tak kryť môže ísť dáma c8 teda v tejto pozícii kráľ g7 no a teraz pozor, nie h5, teraz už to nejde, lebo veža d1 to je to je ešte taká odpoveď čierneho ale môže ísť dáma h3 zase to proste pokryť s tým, že potom ide h5 no a je to, je to úplne žalostné, samozrejme. No. Keď zahra čierny H5, tak môže ísť aj dáma G2, napadne dáma F6, ešte zahra F4, ďalším strelesberem H5, strelesberem G6. No a samozrejme, už mi neostáva nič iné, len sa vzdať. Takže aj toto je napríklad cesta k výhre. Hej, tých ciest je viac, tu skutočne bieli stojí, stojí pohodlne na výhru, no ale tu, už keď túto pozíciu som analyzoval aj s počítačom, tak vôbec mi nebolo jasné, že Počítač dáva teda plus 5 asi zhruba za bielému teda výhodu. Alebo 4,5 v nejakej menšej hĺbke. Ale vôbec to nie je jasné. Vieš, tam také mysteriózne ťahy musí bielý robiť. Hej, išiel tak, tak, G5. Ešte to G5, asi, asi to G5 nebolo správne. Ale možno no, môže ísť H4. No, H4, ale stále toto nie je jasné. Že keď ja zoberiem tu tak tá väža bude po väža E3 taká chytená na H4, že sa nemôže veľmi dostať von. Tak dobre, toto, toto, má celkom aj nejakú logiku, ale, ale keď ja nebudem tam brať, že zahrám napríklad nejak budem čakať, král F8 napríklad, král G1, král G7, väža F1, ako teraz on bude zosilovať tú po pozíciu, možno H6, král F2, nevidno to tak, takým ľudským pohľadom, podľa mňa to není úplne také zrejme. Takže tu už to pokazil, tu už to nie je jednoduché. Jediné, čo ma zachránilo v tej partii je podľa mňa to, že super si myslel, že sa to už vyhrá samé a že sa to vyhrá hoci ako. A že nedával takú adekvátnu dôležitosť tým jednotlivým rozhodnutiam, ktoré, ktoré robil v, v, počas tej partie. Napríklad tu, keď menil dámy, tak možno myslel, že to vyhrá aj tak, aj tak. Alebo keď bral na A5 jazdcom, Neviem, jak, jak rozmýšľal, ale možno, že si myslel, že to už môže aj tak vyhrať, takže to už je jedno. No ale videli ste, že postupne, po troške to kazil a, a vlastne dopadlo to tak, ako, ako to dopadlo. No ale samozrejme, každý robí takéto chyby, každý stráca koncentráciu, nejde vždy na 100%, možno niekedy podceňuje supera. Rôzne, rôzne veci sa dejú, aj, aj Carlsen robí také veci a robí chyby, len asi 10% menej ako tá ostatná svetová špička. No ale chcem povedať, že ako sa tomu vyvarovať. No možno, že vám to nemusí úplne pomôcť vždy, ale dáme do tej pôvodnej pozície po koň B6 a ste bieli, tak si povedzte, že, alebo opýtajte sa, že asi koľko percent by ste tu uhrali. No a asi to nebude 100% asi to bude 95, alebo možno 99 si poviete, no tak to je úplne vyhraté, tak zahram B3, K4 a, a dovidenia, hej, že to určite vyhrám, ale asi to není úplne 100%. No a keď si uvedomíte tých pár percent na tej druhej strane, tak viete, že teda občas sa môžu prejaviť, no a treba si na to dávať pozor. Tak poďme sa pozrieť na ďalšiu ukážku, kde to bude z tej druhej strany, kde ja som stal na výhru, ale som to pokazil. Takže v tejto pozícii som pre zmenu biely a môžeme si tak v rýchlosti zhodnotiť tú pozíciu, tak teda čo sa týka materiálu, biely má pešiaka viac, ale čo je o mnoho dôležitejšie je, že je veľký rozdiel teda v aktivite figúr, čierny má otrasný vývin, hlavne tento strelec nemá veľmi ako sa rozhrať, ani v blízkej budúcnosti ho veľmi nemá kde postaviť, tým pádom sa nemôže rozhrať ani tá väža z H8 a na dámskom krídle tiež musí ešte nejaké kráľa A7 spraviť, nie je jasné, že kde dá tú druhú väžu, tak má teda veľmi pasívne figúry samozrejme a bielý chce ísť jednoduché veža D1, možno strelec e 3 a postupne napádať tie čierneho slabiny. Už teraz má pešiaka viac a ešte aj ďalší materiál z toho môže, z tej svojej aktivity môže získať. Takže má teda obrovskú výhodu, blízku výhre. No ale poďme sa pozrieť, čo sa stalo a ako čo čierny ešte vymyslel, ako sa zachránil. Takže išiel G5 prišlo strelac, g5, väža g8, tu som takto vymenil túto väžu, no a tu bielý môže aj zobrať na h6, môže ísť strelec f6, môže uhnúť tým strelcom niekde inde, napríklad na f4, rôzne, to, to, to rozhodnutie je tu síce celkom ako vyzerá dôležito, no v skutočnosti všetko to vedie k pomerne jednoduchej výhode bieleho, hlavne stále kvôli tomu zlému strelcovi na F8, ktorý vlastne aj keď by sa dal na G7, tak bieli zahra F4 a stále je mimo hru. No ja som išiel strelec F6 prišiel tak, tu čierny trošku získal takú protihru, že G3, aj, mohol som ísť možno dáma H3 aby som si neoboslovoval tie biele polia ale dobre, aj, aj G3 je v poriadku, dáma F3, dáma H3, vieža G4 čierny získava akože takú provizórnu nejakú aktivitu, v skutočnosti to až tak veľa neznamená, lebo stále ten on hral vlastne bez figúry, ale trošku aj ja začínam ušľať bez figúry, lebo ten na f6 je taký odrezaný, ale stále má lepšie možnosti sa rozohrať ako ten čierneho. No prišlo, som, prišlo dáma g2, no tu keby vymenil čierny a zobral by na c4, tak fajn, získava pešiaka naspäť, ale poveža d1, tá koncovka vyzerá byť prehratá aj tak za čierneho, alebo prípadne nejaké F4 tam pustím a F4, G4, F5 plán, takže tam, tam veľmi v tej koncovke čierny nemá veľké šance. No takže nechal dámy, išiel dáma D3 a to dobre, že nechal dámy. Silné rozhodnutie, lebo môžem sa skôr pomýliť a už pomaly začínala aj časovka. No aj som sa pomýlil, takže prišlo F4, takže teda odrezávam tú väžu. H5, dáma F3, zobral na C4, strelec G5, dobre, to je diskutabilné rozhodnutie, že či mám toto urobiť, to som asi nemusel, lebo púšťam toho strelca na G7, dáma C3, dáma D5, no a tu som urobil tú hrubú chybu, prečo vám ukazujem vlastne túto ukážku a išiel som beža C1. No, otrasný ťah, pretože prišlo veža bere G5, F bere G5, strelec bere E5, s ďalším strelec D4, a ten katastrofálny strelec, ktorý celý čas na F-8 stál, zrazu ide matovať. Má, hej, z, naj, z najslabšej figúry sa stáva jeho najsilnejšia figúra. Takže nebudeme to pozerať ďalej, ale ja len som vám to chcel ukázať po tento moment že teda je to ďalší príklad na to kedy tá vyhratá partia alebo vyhratá pozícia neznamená automaticky vyhratú partiu a musíte bojovať do posledného dýchu, do posledného momentu lebo super sa snaží a super ide na 100% práve vtedy keď stojí, keď stojí zlé a už nemá čo strátiť poďme teraz sa pozrieť na ďalší príklad takže v tejto pozícii som opäť bielý a priznám sa, že v tomto momente som už považoval partiu za vybavenú, viac menej, a nerozumel som úplne tomu, že prečo môj súper tam tak úpenlivo sedí a rozmýšľa a, a o čo mu ešte ide, ako toto chce ešte zachrániť. Veď mám kvalitu viac, mám voľné G, veď nejakým spôsobom proste prejdem asi, hej, skôr či neskôr môžem kráľa aktivizovať, môžem si proste točiť tú pozíciu do nekonečna, nejak ho uťahám, veď mám proste materiál, viac je to vyhratá pozícia. No ale môj super veľmi silný, hej, Solak, 2600+, ja tam sedel, zatiaľ sa rozmýšľal a nakoniec tú partiu udržal. No poďme sa pozrieť, ako. Takže ja som teda tu urobil pár takých vlážnych ťahov, takých nič nehovoriacich, takže tu som ho trochu šachoval, no a Pustil som teda to G dopredu. No a on teda tiež niečo hral takto, takto, takto. Veža E6. No a v tomto momente vlastne, alebo možno už aj skôr mi to došlo, že vlastne Čierny postavil pevnosť. Aj keď nie je to pevnosť, ale už to tak trochu vyzerá. Pretože tá veža vlastne kryje A6. Nemám ako na dámskom krídle ako robiť pešiak alebo nejaký prielom alebo čo proste toto tu je pevné No a na tom kráľovskom krídle kriek jazdca, môže chodiť vežou napríklad na G6, na E6, hore, dole, alebo kráľom. Čiže teraz e, už čierny má reálne šance, že to aj remizuje. No, tak ja som ho teraz tu skúšal nejak tempovať. Aj som ho vytempoval, len trvalo to pár ťahov a nemusel sa nechať. To není to až také úplne presné. Ale tu som ho nejako nejakým spôsobom, no, lebo on keby odišiel to vežou, napríklad keby išiel nejaké veža G6, tak ja niekedy môžem vlastne tým kráľom proste prejsť na to dámske krídlo, hej, to akože aj za cenu toho obete obe toho pešiaka G5, alebo očachne mu A6 pešiaka, tak. takže mám tam také možnosti, no ale on teda išiel tak, nepušťal ma tam, a tu som išiel A4, no a dosiahol som túto pozíciu ktorá sa tak ako keby zrkadlovo otočila na druhé krídlo no a zase to je vyhraté za bieleho a zase som, si, som, som som tak upustil z tej, z tej koncentrácie som si myslel, že no dobre, tak zase už to B4 idem a to nejak ako už vyhrám a zase super postavil pevnosť takže celkom sranda, že dvakrát teda postavil pevnosť raz na tom krídle, raz na tomto No a išiel teda kôň E8, B5, šachta, koň D7. No a keď vlastne pokryl toho koňa kráľom, že už teda pridal kráľa k jazdcovi, tak vlastne teraz už mu stačí len chodiť veža B6, veža F6, hore-dole vežou a ja nemám ako prejsť. Kráľom bude kryť jazdca, bude chodiť hore-dole vežou, takže to je už remíza. No, v skutočnosti toto je ešte vyhraté niekde tu v tomto momentu, po, po d 7 ešte počítač ukazuje, keď som to pozeral z table basis, tak po dáma d4 myslím, že mat 55. ťahom, ak sa nemýlim, ale veľmi ťažké už, tam nejaké tiché ťahy trebalo robiť, aby nepustiť toho kráľa proste k jazcovi, um, niekde na e7 alebo na e8, no... Už zložité, ako samozrejme počítač to ukáže, ale tak ľudským pohľadom je to už viac menej remíza. No a zase mohol som si v tej pôvodnej pozícii, ne, nemusel som sa prechádzať, kde to bolo, podávam, bere G5, král D7, nemusel som sa prechádzať a pozerať sa na iné partie a myslieť si, že partia je už vybavená, lebo keby som sa opýtal otázku, že koľko percent uhrám v tejto pozícii proti takémuto silnému hráčovi tak určite by nebola odpoveď že 100%. Bolo by to možno 80 alebo nejaké takéto číslo. Každopádne ten čierny má ešte tú možnosť ako sa zachrániť no a aj to teda využil lebo skúsenejší o mnoho šachistá ako ja. No tak poďme sa pozrieť na poslednú ukážku z mojej partie a tá je podľa mňa úplne najabsurdnejšia aká kedy mi vznikla. No takže mám teda figúru menej Jednak s bielými, mám figuru menej, mám takéhoto otrasného strelca na H6, ktorý tam je skôr na smiech, ako na nejaký útok. No a bieli nemá čo hrať v podstate. Ja nemám ani ako vytvoriť nejakú hrozbu, ani čo napadnúť, nič. Proste úplné zúfalstvo a môžem len čakať na nejaký zázrak. Považujem toto za asi najabsurdnejšiu ukážku, aká sa mi kedy stala a dúfam, že teda sa nepohneva niekto, že to ukazujem, že, že zneužívam nie, niečo neúspech na to, aby som to ukazoval tu vo videách, ale pripadá mi to ako fantastický príklad na to, že čo sa dá pokaziť a snad sa z toho aj poučiť. Tak poďme sa pozrieť na to, ako sa hralo. Teda, bere D4, dáma F2, takto. G3. ja som to d4 viac menej obetoval aby som otvoril dámske krídlo a dúfam v to že ešte pomôžem tomu strelcovi na h6 že z neho urobím silnú figúru pokiaľ je to takto že je na h6 sám tak ja hrám prakticky bez dvoch figúr alebo mám ako keby dve figúry menej takže ja mu potrebujem nejak pomôcť a otvoriť to dámske krídlo ale je to skôr také len taký sen ako, ako nejaká realita takže no proste prišlo d4 ja tu len čakám to vežou dáma D7. Tu vás len chcem upozorniť, že to je 40. ťah. A teda skončila časovka a pridalo nám ďalších 30 minút v tejto pozícii. Takže ešte to je plus pre čierneho, teda, že má viac času na to, aby tú svoju výhodu realizoval. No a ďalej takto veža E1. Ešte A5 mám slabé. Takže A6 B4. Dobre toto nie, nemá veľmi cenu nejako komentovať alebo čo to je všetko je to úplne prehraté za bieleho, samozrejme C3, no môže to čierny zobrať aj D, aj B, -čkom. všeličo. Ja len chcem otvoriť tie aby som vytvoril nejakú hrozbu, takže hralo sa takto, takto, dám F3, ešte som stratil aj na E5, dáma H5, dáma F7 tu počítač dáva výhodu v astronomických číslach nejaké plus 10, plus 15 a v každom jednom momente, aj tam keď som hral to C3 to je, to je všetko prehraté na úrovni proste minus, minus 10 a viac no tak dáma D1, koň G6 dáma D4, takto král H2, dobre, koň G6 už sa mi podarilo otvoriť teda tie stĺpce Veža D3 sa z D5, tak koň H4, dáma B4, koň F3, no a tu po vežabere F3 e, sa súperka nejak stratila, alebo neviem, ne, ne, nejak proste stratila koncentráciu teda a zahrala hrubú chybu, zahrala vežabere H6. Neviem prečo tak, takto, ale každopádne po Gebre H6 prichádza teda tak a vežak G1 šach, no a má problém, teraz nemôže ísť na H8 kráľom, lebo prichádza mat. Alebo aj dáma B2 možno, ale musí ísť teda na H7. No a táto koncovka, tu som už nejak prežil. Ešte som, ešte som dokonca odšachol aj to A6. No a toto už je remíza. No ale čo mala hrať na toho vežabere H6 teda teraz panikárila, dostala sa do nejakej, do, ne, do stresu, ale už mala aj časovku v tejto chvíli. No mala zahrať normálne vežabere F3 s tým, že ja keď tu chcem nejak šachovať, tak tu v skutočnosti bieli nič nemá. Hej, král G6, to môže ísť na H5 tým kráľom a je to úplne, úplne bez problémov. A ešte keby som zahral veža C7, tak to, to je možno mohlo vadiť, ale zase král G6. No a síce som trošku vyrovnal materiál, ale stále vidieť ten obrovský rozdiel medzi aktívnym strelcom na D5 a týmto na H6. Takže toto je rovnako prehraté ako aj to všetko ostatné predtým. Dobre, možno to není tak úplne vidieť na prvý pohľad, ale, ale keď sa na tým trošku viac zamyslíte, tak vidíte, ten strelc na H6 vôbec, vôbec neohrozuje toho kráľa. Proste on môže ísť aj na H5, on môže ešte aj útočným kráľom. No proste prehraté. Takže no, jediné, čo ma zachránilo ale v tejto e, partii je to, že moja superka sa dostala do časovky a do stresu. A to si myslím, že by mohlo byť také veľké ako výstražné svetlo alebo nejaká taká výstraha pred tým, že buďte sebavedomí hej, a nedostávajte sa zbytočne do stresu, aj keď teda hráte proti silnejšiemu hráčovi, No a samozrejme sa vyvarujte časovkám, hej, pretože toto je skutočne príklad na to, že všetko sa dá pokaziť a keď som hovoril o tých percentách, že si povedzte koľko percent uhráte v jednotlivých pozíciách, tak možno, že mnoho z vás by tu v tejto pozícii niekde povedzme, niekde po koňbere E5 povedalo, že no, tu už uhráte 100%. Že tu už uhráte, určite vyhráte proste zo, 100 zo 100 vyhráte aj s počítačom možno, že vyhráte 100 zo 100, že to je úplne vyhraté a pritom vidíte, že, že nemusí byť a obvlášť, keď ste v šasovke nie, niekedy proste človek má nejakú blbú myšlienku to nejak zle zráta, niečo ho napadne niečo ho vyruší, takže 100% to málo kedy je a dbajte na to, že ešte tých pár percent tam ten super má šancu prežiť, no a niekedy sa to takto obráti proti vám. Tak, verím, že som vám pripomenul aj tú poslednú fázu partie, na ktorú mnoho šachistov zabúda a myslia si, že sa to len tak dohrá samé. Takže zabúdal som na to aj ja v tých ukážkach, ale pozorne zabudajte na to vy. No a ak sa vám to video páčilo alebo ak máte nejaké otázky, tak mi napíšte dole do komentárov. Ja sa poteším každej vašej reakcii, samozrejme poteším sa lajku, like zdieľaniu alebo ak ste tu prvýkrát, tak sa môžete prihlásiť na odber. Ďakujem vám teda za pozornosť a teším sa na stretnutie s vami už v najbližší pondelok.